Polovica leta je akoby za nami a tak sme boli zvedaví, ako Bánovčania dovolenkujú, teda kam cestujú, na ako dlho, jednoducho ako trávia tento čas. Chodila som 2 roky dozadu, som bola v Chorvátsku s rodinou. A podľa vás je lepšie oddychnúť si tak dlhšie, raz za čas, alebo kratšie a častejšie? No mne osobne stačili 4 noci, no a pohode. Minulý rok nám to nevyšlo a rysuje sa tento rok. Takže ešte nemáte dovolenku. Takže tak koncom aj minulý rok, kedy uprednostňujete, tak koncom leta? 2 roky dozadu sme boli koncom augusta, 1. septembra sme prišli, lebo dcera potom nastupovala do školy. Viete čo, ja teraz momentálne nejak, pretože idem na vojenský výcvik, takže moja dovolenka sa skončila, som bola aspoň v Tatrach, trošku pooddychovať s priateľom a to je tak všetko. Dobre, a teda predtým bolo to skôr more, alebo Tatry, alebo Slovensko? Skôr takto turistika. Pri more som bola prvýkrát, že minulý rok v Chorvátsku a to bolo tak všetko inak. Skôr turistika je také pre mňa. Ja neviem ležať na pláži. A podľa vás je, má väčší zmysel dovolenka taká, ktorá je taká dlhšia, že dlhšie si oddychnete, alebo kratšia, ale častejšie možno? Ja si myslím, že kratšia, častejšia, možno, že viacej toho zažiť, viacej miest poobjavovať, takže ja by som bola to kratšia viacej. My už sme boli, s maminou sme boli v Taliansku pri mori, to máme asi najradšej. A inak chodíme aj do kempov a rôzne stanovania také, všetko. Už sme boli, ale... Čiže radšej vždy v tej prvej polovici leta? Áno, lebo potom začínam zase trénovať. A čo je také dôležité pri výbere tej dovolenky u vás, že také kritérium nejaké? No, tak aby to bolo také čistejšie miesto, to tam není a tak asi. Ja si myslím, že podľa mňa je dlhšia dovolenka určite užitočnejšia pre človeka ako kratšia. A pri tom výbere uprednostňujete Slovensko alebo zahraničie? Skôr Slovensko. Čiže také hory? Hej, asi tak turistika, voda, plávanie a podobne. Bicykel. Aj Slovensko je pekné. Slovensko je pekné, áno, určite. Čím dlhšie, tým lepšia. Ano. Najlepšie na 3 týždne. Aj sa vám dá tak? Nie, dovolenka taká není, ale tak najlepšie pri mori, ale aj však na Slovensku pri vodách sa dá oddychnúť. A už ste aj stihli tento rok, či? Tento rok nie, sú také pracovné aktivity, takže tento rok je to trošku náročnejšie. Uprednostňujete viac zahraničie, Slovensko, kde je podľa vás tak? Asi skôr more. Asi skôr more, ale chodíme aj do Tatier raz za rok, takže sme verní aj Slovensku. A chodívali ste von alebo na Slovensko? No jasne, akože moc som necestoval akože po Slovensku a tu Bánovce máme krásne, takže Letná Paži, teda Svinská Pažiť alebo Prúsovanská priehrada alebo môj milovaný skatepark, tam som trávil najviac času, akože keď som oddychoval, to je pre mňa relax. Dá sa oddychnúť aj tu. Samozrejme, toto je úžasné mesto, len úžasné mesto.